Ahojte drahí, všetkým prajem pekný deň. Veľmi dávno na mojom YouTube kanále nebola obľúbená séria videí výklady tarot na každé znamenie na určitý mesiac. Je to tým, že v jeden mesiac sa môj život otočil na 180 stupňov, pretože som zistila, že čakám babetko a vtedy som riešila všetky tieto veci, prežívala som všetky tieto stavy a preto som stále nemohla takto sadnúť a venovať nejakú hodinku tomu, aby som natočila toto video. Teraz máme maj a v podstate zajtra už je jún, preto toto video bude samozrejme výklad, všeobecný výklad pre každé znamenie na jún. Vždy upozorním, že tieto veci, čo dneska sa dozviete, tieto výklady, čo dneska budú, sú všeobecné, pretože sú pre nejakú skupinu ľudí, hej, nejaké znamenie je to nejaká skupina, hej, ľudia, ktorí sú narodení tento mesiac, hej, alebo takto. Preto tento výklad je všeobecný a samozrejme, že nepovie vám úplne každý detail, ale slúži preto, aby vás tento mesiac nasmeroval, ktorou cestou treba ísť a na čo si treba dať pozor. Pre osobný výklad, pre osobnú konzultáciu, pre osobnú predpoveď na mesiac v rôznych sférach života sa viete objednať na mojom Instagrame. A my začíname. Ja som si pripravila čajík, pretože toto video vždy trvá dlho, kým všetko preberieme a ideme na to. Kozorožci. Začíname ako vždy z vás. Pozrieme, aký problém prežívajú, riešia kozorožci v júni. Taká hlavná myšlienka. Tento mesiac je pre vás mesiac presytenia. Niečo už máte dosť. Môže to byť napríklad v zmysle, že stále ste chceli zarobiť. Teraz už akože uvedomujete, že peniaze máme, ale či som šťastný, neviem. Hej, alebo boli ste možno na niečom zaseknutí a jednoducho teraz to máte, ale ste tým už presytené, už máte toho dosť. To je prvá vec. A druhá vec, ktorú riešite tento mesiac, je aj to, že navonok ukazujete, že všetko je super, všetko je krásne, vynikajúce, mám sa super a tak ďalej, všetko je dobré, ale vo vnútri skrývajte niečo, vo vnútri prežívajte úplne nejaké iné pocity. A preto sa môžete aj trápiť tým, že v podstate ukazujete, že všetko je dobré, ale či to naozaj tak je, to je otázka. Pozrieme rádu pre vás na jún, rádu pre kozorožcov na jún. Super karta, akurát pre vaše znamenie. Zarábať, ale byť racionálny, byť spravodlivý, byť v dobrom vzťahu s financiami, hej, čiže vedieť správne všetko používať. To je človek, ktorý vie zarobiť a vie míňať, hej, čiže nie je taký, že stále šetrí a zároveň nie je taký, že zarobí, míne a nemá nič. Táto rada vám hovorí práve o tom, že dajte si pozor na finančnú stránku, na to, aby všetko bolo usporiadané, ako máte radi, na to, aby ste dávali pozor, hej, na prínosy a na náklady, hej, a tak ďalej. A toto bude ako hlavná myšlienka tohto mesiaca. Taktiež táto karta sa spája s touto tým, že okrem financií, hej, a všetkých týchto vecí, čo som popísala, je to človek, ktorý môže zase ukazovať, že je kľudný, že je bez emócií, že je proste takto v pohode, ale vo vnútri má sopku, ktorá o chvíľu vybuchne. Hej, takže dajte si na toto pozor, na vaše pocity, na vašu úprimnosť tiež, hej,
a na to, aby ste to tiež nedržali strašne dlho v sebe, pretože všetci vieme, že ste veľmi chladní, taký máte odstup a tak ďalej, ale niekedy prejav emócií je veľmi dôležitý. Ďalej máme vodnára. Ideme pozrieť, aký problém prežíva vodnár, znamenie vodnár a jún, hej. Spravodlivosť. Veľmi zaujímavé. Tento mesiac môže byť pre vás taký, že riešite otázku s dokladmi, s papiermi, nejaké cenné papiere, nejaké dôležité vybavovačky a všetky tieto veci. Dajte si pozor na to, aby všetko bolo čestne, aby ste všetko mali v pohode, hej, aby ste dodržiavali čestnosť a spravodlivosť, takisto ako napríklad keď idete autom alebo autobusom, aby ste nedostali pokutu, pretože tento mesiac môže to byť tak, že si vás všimnú, hej, že to nebude tak, že pôjdem tentokrát bez lístku a nikto si nevšimne. Dajte si na toto pozor, pretože tento mesiac je pre vás naozaj taký oficiálny, ja by som povedala. Takže doklady, niečo oficiálne, keď sa týka vzťahov, buď nejaké spájanie, hej, oficiálne, čiže chcela som povedať, že schod, ale určite to nejaké iné slovo, ale že sa dáte dokopy, alebo môže byť také, že keď dlho premýšľate nad tým, že sa chcete rozísť s niekým, alebo proste povedať rozchod, hej, a tak ďalej, či už s kamarátmi alebo s partnermi, tak tento mesiac sa to môže stať. Samozrejme, keď to chcete. Takže takto. Pozrieme ešte radu pre vás, pre vodnárov na jún. Hviezda. A rada je taká, že dajte si pozor zase, hej, veľmi sa to spája so spravodlivosťou, dajte si pozor na klamstva, na ilúzie, či už zo svojej stránky, alebo zo stránky iných ľudí, na to, aby ste neboli v ilúziách, pretože viem, že vodnári sú občas takí veľmi ľahkí a letia niekam v myšlienkach v svoj svet a proste tam si niečo vymýšľajú. Dajte si na toto pozor, aby sa to neotočilo, hej, proti vás. A taktiež klamstva, podvody, čo aj ku vám, hej, že niekto, dávajte si pozor na možno nejaké doklady, aby neboli podvody s dokladmi alebo s niečím takým cenným. A takisto aj samozrejme u sebe, aby vy ste boli tiež čestní a úprimní. No a ešte jedna vec, ktorá je prispôsobená k tejto karte, je to, že prejavovať sa. To znamená, že ak ste dávno chceli skúsiť nejaký kurz alebo niečo s tvorivosťou alebo niečo, čo rozvíja kreativitu, tvorivosť a tak ďalej, tak tento mesiac je pre vás veľmi vhodný. Prejavujte sa, otvárajte vaše tvorivé vedomosti, kreslíte, spievajte, tancujte. A samozrejme, ešte jedna vec, prejavujte sa v spoločnosti, buď v spoločnosti alebo na internete. To je ten príklad, keď začnete každý deň točiť reelsky, hej, alebo začnete stále niečo postiť, hej, a tak ďalej. Veľmi vhodný mesiac pre vás, pre váš prejav, takže dajte si na toto pozor a pamätajte si všetko, čo som povedala. Teraz máme ryby. Znamenie ryby. Pozrieme. Naše nežné, citlivé ryby. Aký problém rieši znamenie ryby v júni? Celkom vaša karta, ja by som povedala. A tento mesiac bude sa riešiť problém alebo téma, ktorá súvisí s nerozhodnosťou, keď sa neviete rozhodnúť, keď ste stratení, keď máte pred sebou všetko zamrečené, že jednoducho neviete, že
čo si mám vybrať, nemáte nejakú jasnosť, hej, v hlave. Taktiež otázka závislosti, ak náhodou máte nejaké závislosti buď na človeku, alebo na, neviem, cigarety, alkohol, alebo závislosť na jedle a tak ďalej, čiže všetky tieto veci, hociaká závislosť, tak hej, môže sa objaviť tento mesiac, alebo môže byť ešte taká silnejšia, ja by som povedala. Dajte si na toto pozor a dajte si pozor na ilúzie, pretože tu ste skôr, hej, keďže vodnári teraz som rozprávala, že môžu ich oklamať, alebo oni môžu niekoho, ale u vás v tomto prípade je také, že vy ste v ilúziách, vy ste v niečom takom, hej, zamračenom, ako som povedala, že neviditeľnom, v rúžových nejakých okuliárach a v klamstvách, ale tak, že niekto môže oklamať, niekto môže urobiť niečo takéto, čo s tým súvisí. Takže na toto pozor, vy ste veľmi citliví, vy ste veľmi emocionálni, takže dajte si pozor na tieto veci a pozrieme radu pre vás, pre ryby na jún, ktorá pomôže lepšie prežiť jún, hej, alebo jednoducho rada pre vás na jún. Takáto karta, ktorá hovorí o tom, že treba konať, treba robiť nejaké činy, to, čo ste dávno chceli, nielen nechávať v svojej hlave, hej, nenechávať v ilúziách, v tom, že sa neviete rozhodnúť, ale robiť rozhodnutia, robiť činy. Karta je veľmi silná, karta je taká, že človek koná, človek robí, človek sa rozhoduje teraz, hneď, hej, a všetko. Nejaké svoje nápady, všetko, hej, čo ste chceli, realizujte. Nenechávajte to len tak v svojej hlave. A taktiež treba si dať pozor na to, aby ste neboli v takom stave alebo v takej pozícii, že najprv urobím, potom rozmýšľam, či som to dobre urobila, lebo to bolo niečo také, nejaký impuls. Dajte si na toto pozor, pretože potom môžete mať nejaké také nie veľmi dobré pocity z toho, že čo sa stalo. Takže ak vo vás bude niečo také vybušné, hej, a budete si uvedomať, že môžete teraz niečo povedať, môžete teraz niečo urobiť, hej, čo neprinesie potom dobre, hej, výsledky, tak to povieme, tak naozaj porozmýšľajte, či to chcete urobiť vy, alebo to je nejaký impuls, zamračenosť a či to ani netreba. Ideme ďalej na znamenie barán. Áno, ideme pozrieť pre vás, aký problém, akú otázku riešia barani v júni. Miernosť. Ťažká vec pre vás, ale tento mesiac vás bude skúšať na trpezlivosť, na to, aby ste vedeli čakať, na to, že čas niekedy môže ísť pomaly a nezávisí to od vás, pretože barani sú veľmi impulzívni, sú veľmi rýchli, sú to ľudia, ktorí potrebujú hneď, teraz, všetko rýchlo, chcem, tam idem, hej, a tak ďalej, a nie sú úplne, nie sú spomalené, to vôbec nie sú takí, že čakajú, že sú trpezliví, práve to im chýba občas. A tento mesiac sa rieši tento problém, hej, dajte si pozor na vašu trpezlivosť, pretože mesiac bude skúšať, mesiac bude dávať nejaké takéto lekcie, kde budete musieť na niečo čakať, kde bude ten čas sa takto naťahovať, alebo nejaká vec sa nevyrieši hneď, ale bude takto dlho trvať a tak ďalej. Nájdete si v sebe silu, nájdete trpezlivosť, pretože je to veľmi dôležité tento mesiac a hlavne tiež viem, že máte takú vec, že chcete teraz a hneď. Všetko mať teraz hneď. Ale tento mesiac vám bude ukazovať to, že niekedy
nemáme to, čo chceme hneď teraz, ale to neznamená, že to nikdy nedostaneme. To znamená, že teraz mám toľko, koľko mám mať a robím všetko preto, aby som prišiel ku cieľu. Ale s viac takým kľudom, s takou trpezlivosťou a dušou. Hej, otvárajte svoje srdiečko tento mesiac, otvárajte svoju dušu a všetky veci, ktoré som k tomu spomenula. Pozrieme ešte rádu pre baranov na jún, ktoré im pomôže cítiť sa lepšie, alebo ktoré im všeobecne pomôže. Super karta. Karta, ktorá hovorí o tom, že ak máte možnosť, tak treba ísť do zahraničia, alebo na záhradu, alebo keď máte svoj dom, alebo na chatu, čiže možno výjsť z mesta, v ktorom ste. A možno nejaká oslava, možno nejaká reštika, kaviareň, niečo také, čo máte rádi, výjsť v svet, prísť k ľuďom a musí byť niekto, niekto s vami, aby ste neboli sama. Tento mesiac ja by som nepovedala, že je taký pre vás, že treba byť sám so sebou, ale skôr taký kamarátsky, rodinný. To je už na vás, ale nájdete si nejakú skupinku, ak máte možno kamarátku, mámu, a tak ďalej, a frajera, polovičku, a poďte z mesta, v ktorom bývate, za mesto. Na dedinu, na chatu, alebo do reštaurácie, alebo do kaviarne, ako som povedala. Čiže niečo také pekné. Ak sa plánuje nejaká oslava, treba sa zúčastniť, veľmi vám to pomôže. A samozrejme, taktiež aj karta hovorí o stabilite, o tom, že keďže je to rada, tak to je v tom zmysle, že vidíte, je tu 4 paličky. Predstavte si, že je stôl, ktorý má 4 nožky, a keď sa jedna zlomí, tak celý ten stôl padne. Toto je veta pre vás na tento mesiac. Nebuďte strašne priputaní k stabilite. Nebojte sa, že sa niečo, len také malinké sa zlomí a už všetko stratíte. A učte sa trpezlivosti. Všetko, čo som k tomu povedala. A dajte si pozor na závislosť, na takej stabilite a tom, aby možno nejaký strach, že stratiť to, čo mám teraz. Takže takto. Bík. Pozrieme, aký problém prichádza, alebo aký problém riešia bíci v júni. Takáto karta. A tu môže byť otázka detstva. Otázka detstva, otázka možno minulosti, možno sa vráti nejaký človek z minulosti, alebo nejaký kamarát skôr, kamarátka, z minulosti. Sú to veľmi také detské, šťastné pocity, ktoré ste cítili v detstve, alebo možno nejaké príjemné spomienky. Možno vám bude chýbať práve toto, že možno si na niečo alebo na niekoho spomeniete a jednoducho vám to chýba. Pretože pre bíku je veľmi dôležitá rodina, rodičia, rodina a tak ďalej, a tiež nie sú tu ľudia, ktorí veľmi rýchlo niečo odpúšťajú, a minulosť taktiež. Takže bude sa riešiť práve táto otázka, možno sa objaví nejaký človek z detstva a možno vám bude chýbať nejaká rodičovská láska, alebo budete mať v hlave stále nejaké spomienky, ktoré vám už budú vadiť, že toho máte tak veľa, alebo sa to jednoducho bude riešiť tento mesiac. Pozrieme radu pre bíkov na jún. Nepáči sa mi, že
Dobre. Rada pre vás na jún. Karta hovorí o cestovaní. Hej. Ak sa dá, o cestovaní, o harmonizácii seba vo vnútri. Hej. Treba tento mesiac popracovať nad tým, ako sa cítim vo vnútri, či som spokojný sám so sebou, možno prísť ku nejakej metóde seba poznania, možno robiť meditáciu, aby som ešte viac seba pochopil. Takže budovať harmóniu v sebe, harmóniu v duše, nespôsobiť konflikty, či už s ľuďmi, alebo v svojej hlave, hej, že sa hádajte s niekým. Zase električka. Dobre. Taktiež cudzie jazyky, cudzie kultúry, náboženstva, všetko, čo súvisí so svetom. Všetko môžete spoznávať, preberať, spoznávať akože v zmysle aj ísť do nejakej krajiny, hej, ak sa vám dá. A hlavne dať si pozor na svoje vnútro, na to, ako sa cítite, hej, na to, čo cítite, na to, ako ste spokojní so svojím životom, na to, či si myslíte, že váš život je harmonický. A samozrejme, pozor na hádky a na konflikty. Ďalej máme blížencov. Pozrieme, akú otázku riešia blíženci tento jún, aký problém riešia blíženci v júni. Vy máte tento jún problémy s odpúšťaním ľudí alebo s odpúšťaním nejakých činov, ktoré vám niekto urobil. Tým, že stále v svojej hlave točíte myšlienky a stále sa v hlave točí to isté, hej, dokola. A rozmýšľate, neviete niečo odpustiť, neviete niečo nechať, zabudnúť a tak ďalej. Takže v júni, hej, dajte si pozor na toto. Môžu byť nejaké také veci, že neviete zaspať, pretože nad tým stále premýšľate, alebo že máte už nočné mori z toho a tak ďalej. Takže dajte si pozor na tieto dôležité veci. A ak sa dostanete do takého stavu, tak si spomeňte, že som vám o tom hovorila a že treba sa toho nejako zbaviť, treba výjsť z tejto krízy, z týchto myšlienok, pretože budete stále sa trápiť kvôli nejakomu človeku, hej, alebo niečomu, čo sa stalo a stále nad tým premýšľať. Pozrieme radu pre blížencov na jún. Hviezda. Prejavovať sa. Áno, samozrejme. Hviezda už dneska bola, aj pre vás je hviezda. Prejavovať sa. To znamená, že veľa ľudí tohto znamenia majú radi nejaké sociálne siete alebo veľa komplimentov, veľa pozornosti a tak ďalej. Preto sa prejavujte. Ak sa vám páči, hej, blog alebo tieto veci, tak samozrejme točte, rozprávajte, hovorte, natáčajte, prejavujte sa, dajte si pozor aj na vašu kreativitu, rozvíjajte ju tento mesiac, používajte ju, všetko, čo sa týka kreativity a rozvoja svojich talentov, pre vás bude veľmi dôležité tento mesiac. No a samozrejme pozor na ilúzie, na klamstva, ktoré môžu prísť. Aj keď som povedala, že problematika mesiaca môže súvisieť s nejakými takýmito trápeniami. Dobre, teraz máme znamenie rak. Pozrieme, aký problém riešia raky v júni. Bojovanie. U vás je nejaké bojovanie, nejaké konkurencia, hej, niečo, čo s tým súvisí, takže
tento problém sa rieši, že možno sa snažíte niečo niekomu dokázať, alebo presvedčiť, alebo zvíťaziť a tak ďalej. A nie je to, že len vy so sebou, ale pravdepodobne s ľuďmi, hej, čiže aj napríklad v práci nejaké konkurenty, hej, alebo nejaká konkurencia, alebo jednoducho máte taký pocit, že s niekým konkurujete, že sa snažíte vyťaziť a tak ďalej. Takže toto. Pozrieme radu pre rakov na jún. Samozrejme, láska, harmónia a obľúbený človek. Ak máte polovičku, viac nežnosti, lásky, ktorá vám pomôže možno aj zvládať tieto stavy takého bojovania, konkurovania a tak ďalej. Tu karta hovorí o harmonii, o tom, že treba milovať, že treba robiť zo srdca, že potlačanie alebo agresie nie je vždy východisko, hej, skôr motivovanie, skôr láska. Láska je všetko. Takže rada pre vás, milujte, vytvárajte harmonické vzťahy. A ak máte polovičku, tak buďte viac s tou polovičkou v harmonii, samozrejme v láske. A užívajte si tieto veľmi nežné pocity, pretože bojovať milujete, to všetci vieme, ale láska samozrejme lieči. Leo. Pozrieme, aký problém rieši znamenie Leo v júni. Táto karta nám dneska nejako často ide, ale Leo rieši problém s čím? Ideme sa o tom porozprávať. Môže byť nejaké klamstvo. Hej, môže sa stať nejaké klamstvo. Môžu byť nejaké ilúzie ohľadom niečoho. Môže byť otázka z ego. Hej, dajte si pozor na ego, na to, že ja som najlepší, ja som najsprávnejší, ja mám pravdu a tak ďalej, ale hej, otázka ego je veľmi dôležitá. Taktiež sa rieši aj to, ako sa v spoločnosti prejavujete, ako pôsobíte, či už v bloge, ak máte niečo také, alebo medzi svojimi ľuďmi, alebo celkovo v spoločnosti. Takže u vás tento mesiac sa rieši práve táto otázka. Možno sa hanbíte, možno budete mať otázku, hej, ako som povedala, s ego, hej, s sebavedomím a tak ďalej. Možno sa niečo vyskytne, či už v dobrom alebo zlom, to uvidíte, to závisí len od vás, ale dajte si pozor. No a rada pre vás na jún, rada pre lvov, na jún pre lva, na jún 2024. Rytier Pentakli, ktorý hovorí o tom, že môžete sa cítiť, že ste sám so sebou, hej, že jednoducho sami niečo robíte, sami, že nemáte vedľa seba ľudí, možno tento mesiac nebude pre vás až tak kamarátsky, že ste stále s kamarátmi a tak ďalej. Nevadí, využijte to, samozrejme, možno je to pre vás aj naopak dobre, hej, že to využijete, takže takto, pozerajte na to aj z inej stránky. A taktiež karta hovorí zase o klamstve, takže naozaj si dajte pozor na to, aby ste boli čestní, aby ste nedosahovali niečo cestou manipulácií alebo cestou toho, že oklamáte, nepoviete pravdu alebo hej, idete takou nečistou cestičkou. Dajte si na toto pozor, pretože to celkom súvisí aj s tým, že ako ten váš mesiac bude prebiehať. No a samozrejme, tretia vec je pridaj peniazy, hej, pridaj peniazy,
čiže môžu ku vám prichádzať peniažky, teda nie, že len tak ku vám prídu, ale môžete, ak niečo predávate napríklad, tak môžete tento mesiac mať viac síly na to, aby ste presvedčili, že ten človek potrebuje kúpiť tento tovar, alebo že viete ísť správnou cestou, máte dobre nastavený marketing a tak ďalej. A jednoducho viete ten váš produkt, to, čo ponúkate vy, posunúť tomu človeku, aby to kúpil. Takže využívajte to. Ideme na znamenie Panna. Akú otázku, aký problém rieši Panna v júni 2024? Otázku ilúzií. Hej, zase. Otázku ilúzií, otázku rozhodnosti, otázku čestnosti. Hej, dajte si pozor, aby ľudia boli hlavne tiež s vami čestní, pretože hej, tu sa niečo také deje. Závislosť, hej, dajte si pozor na závislosti, pričom závislosť nemusí byť len ako alkohol alebo cigarety a toto, ale všetko, čo s tým, čo súvisí s závislosťou, hej, že bez čoho človek nemôže prežiť. Iný človek napríklad, alebo jedlo, alebo práca, hej, a tak ďalej. Každý má nejakú svoju závislosť a rozhodovanie. Snažte sa nájsť tú jasnosť, pochopiť, že ako to naozaj vyzerá, čo to naozaj je, aké sú naozaj tie možnosti, aby ste mohli konkrétne vybrať niečo. Buďte rozhodní, to je veľmi dôležité. Rada pre vás na jún 2024, kolo šťastia. V júni sa vám bude dariť, hej, môžu byť nejaké šťastné chvíľky, šťastné stretnutie, šťastné ponuky a tak ďalej, ale to len bude závisieť od vás, pretože môže vás to dávať do stavu buď takého, že ja očakávam, že niekto mi niečo musí urobiť, alebo do takého stavu, že ja som lenivý, nech sa všetko samo vyrieši. Nevyrieši sa. Tento mesiac to je také, že možno, hej, ako som povedala, že to závisí len od vás, že tie stretnutia alebo ponuky a tak ďalej, všetko môže prísť, ale je veľmi dôležité, aby ste začali toto kolo točiť, pretože kolo šťastia sa točí len vtedy, keď ho začneme točiť. To znamená, že nemôžete len tak ležať a očakávať, že sa to vyrieši, ale musíte začať pridávať tomu aspoň trošku, hej, nejakej síly a sa to začne takto rozbehať. Hoci akej otázke, ale hlavne si pamätajte tú pointu, že lenivosť tento mesiac nepomôže, alebo nejaké očakávanie, prekladanie zodpovednosti nie. Chcete, aby sa kolo točilo, začnite ho točiť. Váhy. Pozrieme, aký problém rieši. Trošku sa mi to pretočilo. Aký problém rieši znamenie Váhy v tomto mesiace, v júni, teda, aký problém rieši znamenie Váhy v júni 2024. Práca. Vy ste nejako unavení tento mesiac. Buď máte strašne unavujúcu prácu, alebo vôbec nemáte oddych, alebo strašne veľa pracujete tento mesiac. Čiže niečo, z čoho ste unavení. Môže sa to prejaviť aj ako zo vzťahu, že strašne veľa vkladáte do toho vzťahu a už ste z toho naozaj unavení a vyčerpaní. Takže v júni sa môžete cítiť unavenie, môže vás aj bolieť chrbát, hej, alebo hlava a môžete naozaj už takto nemám silu, hej, takto sa správať. Takže dajte si na toto pozor. Rada pre Váhy na jún 2024. Rada pre Váhy na jún 2024. Päťka pohárov. Rada pre vás. Pravdepodobne tento mesiac
nevyzerá úplne najľahší. Ale aj keď ste v smutnej nálade, aj keď sa vám zdá, že všetko je zlé, skúste aspoň trošku, pozrieť na to, čo ešte je. Pretože nie je všetko až také, že sa nedá nič zmeniť. Ešte stále sú možnosti, sú možnosti, že to môžete zmeniť, že to môžete ovplyvniť, že sú nejaké pozitíva, že je niečo dobré. Skúste sa nad tým pozamýšľať, v tej chvíli, keď ste už taký otočený, urazení, keď máte nejaké možno straty a tak ďalej a máte už takú depresiu, všetko je zlé, skúste si spomenúť na to, že verte mi, že naozaj nie všetko je stratené, nie všetko je také zlé. A dajte si pozor na vašu uražlivosť, pretože môžete byť veľmi uražlivé alebo podraždený tento mesiac. Aký problém rieši znamenie Škorpión v júni? Problém predajú. Problém čestnosti tiež. A samozrejme tu, o čom hovoríme, alebo na čo si spomenieme, na našu čestnosť, na to, že vieme predať, na to, že máme v sebe tieto schopnosti, aby sme posunuli ten náš tovar človeku, alebo ten náš produkt človeku. A preto je veľmi dôležité využívať tento potenciál. Taktiež, aký problém môže prichádzať, taký, že s tou nečestnosťou alebo s nejakými manipuláciami a tak ďalej, takže na to si dáme pozor samozrejme. No a aj na to, že môžete sa cítiť sami, alebo mať taký pocit, že idete sami, ale nie je to zlé. Nie je to zlé, máte silu, máte potenciál, treba to otvárať. Takže toto sa rieši. No a pozrieme radu pre Škorpióna na jún 2024. Super karta, ktorá vám odporúča viac času tráviť s rodinou, viac času tráviť so svojou polovičkou, vytvárať príjemnú atmosféru v rodine. Ak ste sa dávno nevideli s rodičmi, tak je čas sa s nimi uvidieť. Samozrejme. No a áno, všetko, čo sa týka harmonie, čo sa týka lásky, vzťahu a peknej, harmonickej spoločnosti. Pričom rodina pre vás môže byť, ak napríklad teraz ešte nemáte nejakú svoju rodinu vytvorenú, tak rodina môže sa skladať aj z kamarátov. Ak chápete, čo myslím. No a posledné znamenie, ktoré dneska pozrieme, je Strelec. Pozrieme, aký problém rieši Strelec, znamenie Strelec v júni 2024. Zaujímavé. A môže sa to prejaviť aj tak, že sa rieši otázka s otcom. To je jedna vec, čiže toto. Druhá vec, s čím sa stretávate? So zodpovednosťou, samozrejme. Cisár, zodpovednosť, keď si naozaj v takej veľmi vyspelej pozícii, veľmi takej v pozícii veľkého človeka, už nie si dieťa, nie si v pozícii dieťa, takže rieši sa práve tento mesiac zodpovednosť, práca, vedieť zarobiť, vedieť byť, povieme tak, v dobrom vzťahu s financiami, míňať, dostávať a tak ďalej, rovnováha, toto všetko. Takže tak, uvidíte, že ako si to prejaví u vás, či už z tej strany, že rieši sa nejaká otázka v zmysle otca, alebo v
zmysle vašej zodpovednosti, hej, alebo možno aj. Rada pre strelcov na jún 2024. Čestnosť. Čestnosť, oficiálnosť, možno sa budú riešiť nejaké otázky s dokladmi, alebo možno, ak je to rada, hej, tak možno je čas na to, aby ste si dali pozor na doklady, na papiere, na či máte všetko zaplatené, hej, a tak ďalej. Čiže spravodlivosť, čestnosť, zodpovednosť budú v júni pre vás. Že všetko závisí len od vás a od toho, ako sa rozhodnete. Takže tak, drahí, ja som už unavená, ale šťastná, že som konečne natočila túto našu obľúbenú sériu videí. Veľmi dúfam, že ste sa našli, že ste našli pre seba to, čo využijete tento jún a to, čo vám aspoň trošku pomôže. Ja som sa snažila toto video urobiť nie veľmi dlhé, hej, nerozprávať dlho, ale skôr také výstižné veci a myslím si, že sa mi to podarilo. Ja už rozprávam pomaly 55 minút, takže už som taká unavená, už ma aj trošku bolí chrbátik a už mi je teplo, preto ukončujem toto video. Ak ste sa našli, ak mi chcete niečo povedať, ak sa vám toto video páčilo, tak dávajte like, píšte komentáre, posielajte toto video ďalej svetu, hej, nech to vidí čo najviac ľudí. Ak vám to pomohlo, tak nech to pomôže aj niekomu inému. A majte sa krásne, vidíme sa s vami v ďalšom videu.